ja ťa pekne vítam. Ty žiješ, Lukáško? Môj zlatý. A my sme sa dohodli, že mi donesieš ospravedlnenku. Čo to je za zdrab? Neviem. Ancia Šajeva. Čo to je za ospravedlnenku? Že 32.2008. Koľko má február dní? 29. Keď je 29, rok. aha. Že 15.11.2016, veď to je dneska. To si ako mohol toto dovoliť? Lukáš, toto ako neberem, toto nie. Lukáš. Ja by som potrebovala niekoho poslať triednou knihou do C-čka, tú triednu knihu dať podpísať pani profesorke Slepánkovej, ktorá momentálne učí na C-čku. Robko, teba by som poprosila, ty si športovec, zbehni prosím ťa, mala by učiť v učebni C8, dobre? Dneska bude kontrola triednych kníh, tak to potrebujem, aby to mali sme na poriadku. Poď prosím ťa. No, ďakujem za vybavenie. Bohužiaľ, ja neviem, kde to je. Nevieš, kde to je? Pani učiteľka, ja viem, kde to je, ja pôjdem s ním. Ďakujem. No, dobre mi to vybavte. Ja som nebudem sa. Dobre. Pani učiteľka, Prosím. môžem ísť prosím vás na vece? Je to súrne? Pani učiteľka, ale je to viac ako súrne. No, dobre, jedna noha tam a druhá naspäť. Môžeš ísť. Pani učiteľka, môžem ísť aj ja na vece? Dvaja? Čo tam budete dvaja robiť na tom vecku? Hneď sa vráťte. Čakajte. Čo? Kam idete s tou triednou knihou? Ideme za pani profesorkou Slepánkovou, aby podpísala triednu knihu. Mám lepší nápad s ňou. Aký? Čo keby sme ju predali? To by bol fajn. To by bolo dobré. Všetci by sme mali peniaze, podelíme sa. No to. Poviem na to. Dobre, tak poďme. Čo si dáte, maj? Pivo. Kofolu. Kofolu. Ale najprv mi musíte dať peniaze. Do prčic. Šéfino, ale... Ako? Dohodneme sa nejako? Čo si sa ty zbláznil? Však ja mám 2 ženy, 3 mužov, 40 detí. To sú... Nie. Musíš... Peniaze, chápeš? Kamarát, mne niečo napadlo. A vieš, ak sa hovorí, do tretice všetko dobré. My sme ti predali našu spolužiačku. Ale to nie, radšej tú triednu knihu predajme na čo? No, tá má vyššiu cenu. Môžem vám dať akurát toto. Túto Pokémonovú kartu, alebo tieto žetóny. Si sa zbláznil? Za toto? My si dávame triednu knihu a nie zrá papiera. Chceme viac, určite. Čo? No dobre. Chápem. No! Môžem vám dať jedine moje posledné rezervy. Počkajte chvíľku. No, to stačí. Čo si sa zbláznil, to je málo. Určite. Jednoznačne. Chlapec, tak tu máš ešte jednu, aby si sa nepokakal. Aj to je málo. Jak málo? Berte alebo neberte? Čo s nimi budeme robiť? Čo asi, prepijeme ich. Mám nápad, nie. Ja si svoj podiel zoberiem a ja idem za ženami. Ja sa pridám. Tak my zostaneme piť. Nech sa páči.
Na zdravie. Zdravie. Voľako nám tí žiaci nechodia do tej učebne. Nemáte prosím vás niekto kontakt na niekoho z týchto 4, čo práve odišli? Ja mám číslo len na Romanu. Jojo, prosím ťa, keby si bol taký zlatý a zavolal jej. Čau Romana, kde si? Ako? V krčme? A čo tam robíš? Aha, no dobre. Odkážem triednej. Čau. Paštelka, oni sú v krčme. Pre Boha živého trieda, prosím vás, chodte ich zobrať, dovlečte ich sem, to takto nemôže existovať, vedie vyučovanie. Poď. Polož ho sem. Paťo, vstávaj. Posaď sa, potrebujem sa s tebou povyprávať. Haló. Kde je triedna kniha? Haló. Kde je triedna? Predali sme. Čo ste sa zbláznili? Komu ste ju predali? Barmanovi? Či čo? Bože, ty si... Spí ďalej. Dobrý deň, dopočul som sa, že máte moju triednu knihu. No, ty myslíš túto knihu? No, a čo by si mi za to dal? Neviem, a čo by si chcel? No, môžeš sa vyzrieť do naha a tancovať tu, alebo môžeš prepiť tam tých pirátov. Chalani, ak chceme tú triednu knihu, tak budeme musieť prepiť tých pirátov. Môžete? Jasne. Tak choďte niekto. Ako prvý, skúste. Grabbed all he could took. He said no storm is stopping me. He made fricassee of a sea anemone down at the bottom of the sea. I turned to my first officer and I said, what have you got to say to me? Well, he turned and said, I'm in over my head down at the bottom of the sea. Cracking, lurking under my man. Looked up at their legs hungrily. She counted 8, so she thought she found a mate down at the bottom of the sea. No nič, budem musieť zavolať Drobčeka. Drobček, potrebujeme tvoju pomoc. Dobre, Mário, už idem. Yo, the dog is here! Yo, the dog is here! Yo, the dog is here! Yo, it's here! Yo, the dog is here! Yo, where the East Coast at? Where the West Coast at? Where the Midwest at? Where the Teddy at? Where the East Coast at? Where the West Coast at? Where the Midwest at? Where the Teddy at? Where the hood? Kde je chlast? Poď, Robo. Drobček, poď. To je nič. Dáš to. Dajte viac. Poď. Drobček. Toto je posledné. Poď. Áno, Robo. Dobrá. Výborná, Drobček. No, a ste vriť.
Vzdávame sa. Vyhral si. Výborne, Andreček, poďme. Poď si sadni. Dorobček, čo si pil? To nevadí. Jajček, tu není Vlad. Do Boha. Manželka, už som ich doviezol. Mário, kde ste tak dlho pre Boha? Ale boli tam menšie komplikácie. Čo? Páčo, čo sa stalo? Pre Boha. Ste sa zbláznili? Čo ste urobili? Čo sa dialo? Čo sa stalo? Paťko, pre Boha. Paťko, vstávaj, čo sa stalo? Pre Boha. Paťko. Robko, aby som ťa poprosila, keby si odniesol pani Slopankovej túto triednu knihu, aby ju podpísala, lebo dneska sa bude robiť kontrola. Áno, Triednych kníh. bohužiaľ, ja neviem, kde to je. Nevieš, kde to je. Vieš čo, Robko, a čo keby sme urobili tak, že dneska máme mať pečatenie? Čo keby sme to najskôr zapečatili a potom to pôjdeš vybaviť? To by bol super nápad, ale aby nám ešte pomohla aj Romanka. Bol by som rád.